číslo 4 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady na rok 2014 sa v štvrtej časti daň za užívanie verejného priestranstva v článku 10 odsek 2 písmeno F doplňa ďalší spôsob osobitného užívania verejného priestranstva, a to za umiestnenie zariadenia slúžiaceho na usporiadanie reklamných a propagačných akcií. A vlastne to za účelom vyrobovania dane za užívanie verejného priestranstva pri organizovaní takýchto akcií. Sadzba už vlastne je určená paušálne 16,60 za každý aj začatý deň. Vlastne túto zmenu podmienok nám umožňuje aj v priebehu roka zákon o miestnych daniach, takže je to v súlade so zákonom. Ďakujem pekne. Tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 VZN číslo 4 2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok 2014. Hlasujeme. Pán Uber, akú kartičku máš? Za. Zelená. Dobre. Všetci sú za. Prejdeme k bodu 8. Zmena číslo 1 v smernici číslo 4. Zásada odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva Žarnovici a členov stálych komisí. Máte predložený návrh, kde sa vlastne doplňal bod v prípade, ak primátor je počas dlhodobej penky. Odmeňovanie za riešenie odmeňovania zástupcu primátora. Včera na mestskej rade boli rôzne názory, preto vlastne sme nezaujali žiadne uznesenie s tým, že predkladáme tento materiál všetkým poslancom na zastupiteľstve. Poprosím. Vzhľadom k tomu, že sa jedná o materiál, ktorý sa vlastne týka zásad odmeňovania poslancov, v rámci ktorej sa rieši aj odmenovanie zástupcu primátora, ja navrhujem, aby sa vykonala zmena v článku 1a s tým, že nebude sa jednať o plat primátora, ale o odmenu. Nie o plat zástupcovi primátora počas dlhodobej neprítomnosti, ale o odmenu. Vzhľadom k tomu, že nie je v kompetencii mestského zastupiteľstva schváľovať viceprimátorke plat, tento má stanovený vlastne primátorom mesta, ktorému táto kompetencia prislúcha. A preto by som vás chcela požiadať, aby ste vy, poslanci, stanovili výšku tejto odmeny. Aby to bolo proste v súlade s platnou legislatívou. Pretože plat, ktorý má stanovený viceprimátorka, ten nebol ničím a nikým zrušený. Tento plat jej musí byť vyplácaný aj počas teda tejto doby, keď dlhodobo zastupuje primátora mesta. Takže navrhujem takúto zmenu tento materiál. Napriek tomu by som dala asi hlasovať najskôr k tomuto návrhu, ktorý bol daný v bode 8. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu zásad, tak ako máte predložené materiály, v ktorom sa rieši odmeňovanie zástupcu primátora počas dlhodobej neprítomnosti primátora. Jeden sa zdržal a všetci sú proti. Máte nejaký iný návrh, keď sme neodsúhlasili tieto zásady? Pán poslanec Štefančák. Ďakujem za slovo. Ako predseda návrhovej komisie na dnešnom zasadnutí sme využili čas prestávku na to a zobrali sme do úvahy pripomienku hlavnej kontrolórky. Dohodli sme sa na zmene návrhu v takom znení, že vlastne plat zastupujúceho poslanca primátora bude zmenené na odmenu. Odmenu navrhujeme vo výške 50% z celkového platu, súčasného platu primátora mesta Žarnovice. Táto odmena bude prislúchať za počet odpracovaných dní a bude prislúchať zastupujúcemu poslancovi od dňa, odkedy bude vlastne vykonávať funkciu zástupcu primátora. Takže návrh je v takejto podobe, čo sa týka komisie návrhovej, a mám pocit, že s týmto návrhom sa stotožnili aj všetci poslanci, ktorí boli prítomní pri našej diskusii. Pekne, tak dávam návrh na hlasovanie. Kto je za takýto návrh, ktorý predložil?
Pán poslanec Štefanča. Počas dlhodobej neprítomnosti primátora viac ako jeden kalendárny mesiac patrí poslancovi, ktorý zastupuje primátora mesta v plnom rozsahu, mesačná odmena vo výške 50% platu primátora a to od prvého dňa takéhoto zastupovania. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, my sme vlastne vyčerpali. Je to v zásadách. Je to v zásadách. Potom musíme skladiť zásady. My sme vlastne schválili ten návrh, ktorý bol daný pánom poslancom Štefančom a teraz vlastne budeme ešte schváľovať zásady, lebo tento článok bude patriť do zásad o odmeňovaní poslanca mestského zastupiteľstva v Žarnovici a členov stálych komisií, v ktorej sa rieši odmeňovanie zástupcu primátora počas dlhodobej neprítomnosti primátora. Vlastne zmenili sme ten pôvodný návrh tým predošlým hlasovaním a takýto návrh, ktorý som teraz vlastne prečítala, takže opätovne musíme hlasovať za tieto zásady. Tak ešte raz hlasujeme za celkové zásady. Ďakujem pekne, všetci sú za. Takže sme vlastne vyčerpali všetky body a prešli sme k bodu rôzne, kde vlastne, prosím pani prednosť, máš pripravené nejaké veci, kde je bodu rôzne. V bode rôzne by som mohla informovať o tom, že ako všetci viete, pripravujeme program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Zatiaľ je tento strategický dokument v stave, keď bola odsúhlasená jednak zamestnancami a vedením mesta a jednak partnermi, analytická časť tohto dokumentu. Takže teraz bude nasledovať identifikácia problémov, potom bude dotazník, ktorý poprosíme vyplniť občiansku verejnosť. Zároveň ešte k tejto analytickej časti a návrhu na strategickú časť bude zvolané sedenie partnerov, a to 10.7. No a predpokladáme, že niekedy do konca roka by ten materiál bol kompletný a bol vám predložený na schválenie. Myslím, že toľko stačí. Ešte ak by som mohla, tak zároveň môžem povedať, že pripravuje sa tiež koncepcia práce s deťmi a mládežou na nasledujúce obdobie, čo je tiež jeden z dôležitých materiálov, keďže takmer 35% obyvateľov mesta je vlastne mládež do 30 rokov. Tiež máme ustanovenú takú pracovnú komisiu alebo pracovný tím, kde sú zástupcovia základnej školy, centra voľného času, základnej umeleckej školy, základnej školy, cirkevnej, materskej školy, mládežnícky parlament, stredná odborná škola a tak ďalej, Združenie mladých Lavra, no a potom samozrejme zamestnanci mestského úradu. Sme s týmto dokumentom podobne ako aj u programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, keďže tieto dva dokumenty súvisia. Momentálne boli zadefinované východiska k tomuto dokumentu, čiže vyhodnotila sa predchádzajúca komisia. Oboznámili sme sa so zákonom, ktorý je prijatý v rámci Slovenska na podporu práce s mládežou. Oboznámili sme sa so strategickými národnými dokumentami a tiež dokumentom na úrovni Banskobystrického samosprávneho kraja. Bola urobená SWOT analýza, identifikované problémy a niekedy v septembri, keď momentálne nastupuje prázdninové obdobie, sa bude v tomto dokumente a v jeho príprave pokračovať. Takže tiež ho predložíme pravdepodobne v septembri, oktobri na schválenie. V tejto oblasti by sme potrebovali samozrejme pomoc poslancov, pretože sa nám zdá, že tá oblasť je dosť taká podceňovaná a nemala by byť. Takže každú pomoc uvítam v našom týme. Ďakujem pekne. Ja by som mala do bodu rôzne ešte v apríli. Na zastupiteľstve som informovala o výborovom konaní na riaditeľku základnej školy a na centrum voľného času. Niektorí ste boli zastúpení v radách školy, ale chcela by som informovať, že 19. mája sa vlastne utočilo výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa základnej školy na ulici Fráňa Krála. Do výberového konania sa prihlásili v stanovenom termíne dvaja uchádzači.
na výberového konania sa nakoniec zúčastnila jedna uchádzačka, tá aj zvíťazila. Takže od 1.7.2014 sa stáva staronovou pani riaditeľkou magistra Gabriela Jebnárová. Na druhý deň na to 20. mája bolo výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa Centra voľného času. Sem sa prihlásili traja uchádzači. Riaditeľkou Centra voľného času od 1.7. je taktiež staronová riaditeľka magistra Iveta Obetlíková. Ja im chcem poblahoželať, no a už len do budúcna, aby sa im splnili všetky tie presazdatia a tie plány, ktoré prezentovali na výberovom konaní. Blahoželáme. Ďalej by som chcela informovať, už sme začali dneska trošku o bytoch, aby ste mali aj možno takú predstavu, prehľad, poslanci. O začiatku výstavby novej bytovky na ulici Vráňa Krála mestský úrad evidoval priebežne 213 žiadostí. Komisia zasadala prvý májový týždeň s tým, že sme sa dohodli, že vlastne všetkých uchádzačov vyzveme, aby sme zistili, kto naozaj skutočne má záujem, lebo už medzi tými žiadateľmi boli aj takí, čo sme mali vedomosť, že už vlastnia nejaký bytový dom, alebo teda nejak inak si poriešili situáciu. V termíne do konca mája sa nám vrátilo 127 návratiek. Bolo to 86 menej, ako bolo tých rozposlaných listov. Následne sme zverejnili aj informáciu v Žarnovickom mesačníku, hneď nám pribudli ďalšie žiadosti, takže vlastne záujem o byt málo 134 uchádzačov. Keď sme ich vyzvali, aby doložili už potom príjem a ostatné doklady, ktoré boli potrebné doložiť, tak doručili 103 občanov, doručilo teda vlastne príjem a ostatné dokumenty tomu prináležiace. Teraz momentálne je v takom štádiu, že pracovníčka spraví majetku, spracováva tieto informácie z jedno príjem a vyhodnocuje, ktorí spĺňajú podmienky, ktorí nesplňajú podmienky. V najbližších dňoch komisia zasadne, aby sme teda sa dohodli na ďalšom postupe, že tí, čo spĺňajú podmienky, budeme ich volať na sedenia, kde ich už konkrétne budeme informovať o výške nájomného, o výške zabezpeky a už potom príde vlastne ku konečnému uzavretiu zoznamu. Či budeme losovať samotné vlastne tie žiadosti, sme sa nejako nedohodli, ale určite sa bude losovať umiestnenie bytu, teda vlastne, že ktoré poschodie, alebo ktorý kde bude byť vydelený. Najväčší záujem je vlastne o dvojizbové byty. To je ďalšia informácia z mojej strany. Potom ste si našli na stole plagát o najkrajšiu okrasnú záhradku súťaž, kde vlastne chcem aj toto cestou informovať, že sa predlžuje termín do 15.7. K dnešnému dňu sa prihlásili dva bytové domy, 4 rodinné domy a ďalší dvaja sa boli zaujímať, že tiež majú záujem v rodinných domov sa prihlásiť. Ja by som vyzvala možno poslancov, ktorí by mali záujem do komisie, potom ísť k vyhodnoteniu, ak im mal niekto záujem, tak zastupiteľ sa môže prihlásiť. Pán poslanec Ubert sa hlásil. Ej, máš záujem. Dobre, tak zapíšeme si, čo má záujem pán poslanec Ubert. Dobre. A ďalšiu vec, ktorú ešte som vás chcela informovať, je, že určite ste postrehli, že tu Žarnovici spoločnosť Renovia začína vyspravovať cesty. Ešte keď tu bol pán primátor, tak mal nejaký zoznam, nejakú predstavu, ktoré cesty sú v takom stave, že potrebujú buď teda vyasfaltovanie alebo formou premotrisku. Máme zazmluvnených dnešnému dňu, máme zazmluvnených kapitálových výdavkov 23 600, to sú vlastne dve komunikácie, teda chodník na cintoríne, niečo už robil mestský podnik služieb a rozšírené je komunikácie na ulici Vráňa Krála s výstavbou chodníka na sídlisku. A potom z bežných peňazí máme zazmluvnených v hodnote 54 tisíc. V tom je vlastne aj ten pneumotrisk, už prešla táto firma prímestskými časťami Žarnovicou a podľa posledných informácií dneska po 10.7. už prídu asfaltovať tie ostatné veci, ktoré sme sa dohodli. Plánovaných máme ešte za 11 300 eur. Plus, teraz sa nám vysvetlil taký problém na ulici Vráňa Krála, je šachta prepadnutá a chceme do budúcna vlastne, aj na moste Rukavica máme problém s tým povrchom, takže toto tiež akože riešime. Tak ale pre vašu informáciu, aby ste mohli informovať, takéto niečo sa robí. Z mojej strany všetko, neviem, či máte.
K nejakým takýmto veciam. My pripravujeme automatoklub 31. augusta, 51. ročník, 3. zlatú prílbu. Pri tejto príležitosti sme požiadali vlastníkov nafukovacích mantinelov Speedway Club Žarnovica o prenájom, tak ako v Lani. Zdá sa mi, že tá cena, ktorú nám oni tu vypálili 1500 eur za 4 hodiny, je dosť značná. V Lani sme dali 1000 eur, toho roku už 1500. Keďže v roku 2011 mesto značnou čiastkou prispelo na nákup týchto mantinelov v hodnote asi 8000 eur, preto ma zaráža, že táto organizácia napriek tomu, že i dali do toho svoje nejaké finančné prostriedky, žiadajú takýto prenájom za 4 hodiny. Ja v prípade, že toto budú na tomto trvať, budem musieť hľadať nejaké iné riešenie, ale by som chcel podotknúť, že mesto, pokiaľ dalo do toho peniaze, myslím, že by to malo slúžiť pre ten podrážny šport. A nie na tom takto zarábať. Ja mám tu taký prehľad, koľko peňazí asi dostali za posledné obdobie táto organizácia. Následne v tom roku okrem tých 8000 eur ešte dostali 5100 eur. Na zmluvu o spolupráci v roku 2012 bolo to 15000 eur. V roku 2013 13200 eur. Za toto obdobie je to dohromady 41800 eur. Takže ma to mrzí, že sa k tomuto takto postavili. Majú plné ústa bezpečnosti, jazdcov a čo ja viem čo. Ale toto je už teda priveľa. Budem žiadať, v prípade, že sa toto nebude riešiť, budem žiadať mesto, nech nám prispie na prenájom. Lani sme vyplatili 1000 eur, teraz už 1500. Neviem, koľko to bude na rok. Z mojej pozície môžem len toľko povedať, že vlastne obidva automotoklivy dostali nejaké tie peniaze. Nepamätám si presne čiastku, koľko mesto dalo konkrétne na tieto nafukovacie. Ale to bola možno čiastka aj na činnosť, to nebola teda čiastka. Inžinierka Erika Zahorcová sa hlási. Ja by som to chcela povedať, že v podstate posledné roky, ako vznikol vlastne ten druhý automotoklub, tak tie príspevky pre jeden aj druhý automotoklub boli približne rovnaké. Keď dostal niekto viacej zmluvu, nejaký príspevok, teda zmluvu o spolupráci, akože viacej, tak dostal menej v tých dotáciách. A naopak, kto dostal vyššie dotácie, tak dostal menej. Čiže môžeme to vybrať, že koľko tých peňazí kto dostal, lebo myslím si, že to bolo približne rovnaké. Tam nejaké veľké rozdiely neboli. Môžeme to vybrať, ale bolo to naozaj tak, že bolo to jedna časť bola vykrývaná z dotácií z rozpočtu mesta a druhá časť bola v zmysle zmluvy o spolupráci. Ale boli to, podľa môjho názoru, približne rovnaké čiastky. Ja mám tu na všetko toto vytiahnuté, to, čo oni dostali, môžeme pozrieť to naše. Môžeme to pripraviť. Dobre, ja som sa potom zastavil. Ešte vyzdávam, ešte ak môžem, že škoda, že obidva kluby sa nepodielili na nákupe tých nafukovacích mantinelov, to ste mohli sa pridať. Lebo ja som o tom nevedel, čo sa deje, nikto neinformoval aj z mesta. Určite sa vedelo, určite lebo bola aj na zastupiteľstve sa potom riešilo, že vlastne také mantinely potrebujú. A myslím si, že neviem, či toto je priestor na to, aby sa riešili spory klubov. Myslím si, že musia ja vás poprosím, doporučujem možno predsedom jednotlivých klubov, aby sa stretli a dohodli sa na nejakej schodnej ceste pre obidve strany. Ako povedala vedúca oddelenia ekonomiky, že vlastne tie príspevky boli vyrovnané, záležalo možno komisia, predseda komisie športu, tak tam sa delili dotácie, ale navrhovali sa, tam sa rôzne názory povedali, kto koľko má podujatí, kto koľko nemá, takže ja by som to možno tu nerozmazávala teraz tu na zastupiteľstve, asi to nie je na toto priestor. Dobre, máme túto informáciu, ale bolo by vhodné, aby ste sa stretli možno na úrovni predsedovia obidvoch klubov a dohodli sa na ďalšom postupe. Ja vám pravdu poviem, že
spraviť 6 pretekov nie je problém za mestské peniaze. Tu no 2000 eur, ďalších 2000 eur, tu no 1500 eur. Je to možno na komisiu. Môžem žiadať na rok. Komisiu športu, tam sú jednotliví členovia, treba sa rozprávať vlastne, keď sa pridelujú peniaze, ale teda žiadosti sa schvaľujú, že tam sa treba vyjadriť. My to už teraz tu na nevymeníme, alebo nevymyslíme niečo iné, už je pol roka. Pán predseda finančnej komisie, hlasil si sa mi Jirko Štefanča. Ďakujem za slovo. Som aj členom komisie športu, takže v krátkosti len poviem toľko, že vlastne podľa žiadosti, ktoré sú predložené zo všetkých klubov, organizácií a ktoré si požiadajú o dotáciu zo strany mesta, je určený určitý balík, ktorý, kde boli tento rok ustanovené určité kritériá navrhnuté, zatiaľ to nebolo úplne schválené, o prerozdelení týchto prostriedkov, takže vychádza sa z určitého balíka, kde sa berú do úvahy počet podujatí, masovosť tohto športu, a všetky ostatné oblasti alebo veci spojené s tým. To, čo si navrhla pani viceprimátorka, navrhujem aj ja, teda aby došlo k stretnutiu, ale bolo by dobré, podľa mojich skúseností, keď už išlo aj o nejaké prenájmy priestorov v areáli mestského, teda športového areálu, tak vždy tam bol potrebný nejaký mediátor alebo nejaká osoba, ktorá s predsedou týchto dvoch klubov nejakým spôsobom spojila, alebo našla nejakú spoločnú reč, aby sa na niečom dohodli, takže asi aj v tomto prípade, pokiaľ chceme pomôcť jednému alebo druhému klubu, tak by bolo dobré odporučiť nejakú takúto osobu z mestského úradu, ktorá by sa s nimi stretla a skúsila to nejak dohodnúť, pretože nie je tento bod veľmi na prejednávanie v zastupiteľstve. Ale možno by som navrhla predsedu komisie športu, lebo vlastne tam sa prejednávali žiadosti, lebo z mestského úradu nie je to správa majetku, je to majetok vlastne teraz toho klubu Speedway, nemali sme do toho zasahovať, jednoducho je to o komunikácii, je to o dohode a možno by to mohol byť niekto, buď predseda, alebo poverený z tej komisie športu. Môžem to kľudne prediskutovať, ale ja by som povedal, že po zastupiteľstve určite sa možno. Dobre. Boli aj susedenia, ktoré máme naplánované, aj ktoré boli. Niektorí sa tam zúčastnili, niektorí nie pri týchto prerozdeľovaniach, takže tento problém je tu viacej rokov a dúfam, že sa ho podarí riešiť. Ďakujem pekne. Ešte niekto má? Pán Baláš. Ja by som chcel ešte k jednej veci informovať. Dnes sa pán Zimán, predseda a veliteľ dobrovoľného zboru Žarnovica, zúčastnil na odborno-metodickom zamestnaní v Banskej Bystrici. Ako jeden, teda náš dobrovoľný hasičský zbor sa dostal do skupiny A po tom novom prerozdelení. Je tam 8 dobrovoľných hasičských zborov v našom kraji. Chcem to spomenúť, preto to spomínam, lebo bol tam vyhodnotený náš dobrovoľný hasičský zbor ako jeden z najaktívnejších, mal najviac bodov v nejakom tom hodnotení. Mal 35 bodov, pod ním nižšie bola Jošava, tam mala 24 bodov. To je v rámci kraja, taktiež bol vysoko pozitívne hodnotený v rámci Slovenska, možno až na vrchných priečkach, by som si dovolil tvrdiť podľa informácií predsedu dobrovoľnického zboru, lenže nie sú to oficiálne čísla, takže nejdem ich zverejňovať, ale teda, aby ste vedeli, že v rámci kraja, v rámci Slovenska sa hasičom darí už teda takto zviditeľne. Ďakujem pekne. Zastupujúca vedúca oddelenia kultúry. Takže ja by som vás chcela poinformovať o programe, ktorý pripravujeme aj teraz na leto, aj potom v septembri. Takže už teraz od 1.7. štartuje súťaž Fotoleta 2014. V dňoch 10. až 11.7. bude sa mesto spolupodieľať na propagácii kresťanstva piesňami. To je, a biblickým slovom, to je vlastne Združenie pre rómske deti a mládež Ježiš Kristus žije, bude to v parku proti sporiteľni. 25.7. Mesto organizuje, alebo teda oddelenie kultúry, mládeže a športu organizuje preteky lezúňov. Tam som vám dala aj plagátik na stôl. Je to vlastne súťaž zameraná pre tie najmenšie detičky a ich rodičov, budú tam aj nejaké tvorivé dielne a po ukončení súťaže pesničkový zábavný program Lolo a Piškot.
1.8. nás čaká letný koncert v parku oproti sporiteľni, takisto príde sem strieborný superstarista z roku 2013, Štefan Ičo Pčelár. V septembri nás čaká tá najväčšia akcia od 12.9. do 15.9. nás čakajú dní mesta Žarnovica. Vlastne v tomto termíne 12-13 september bude prebiehať aj jarmok. Budú tu rôzne vystúpenia kultúrne, ja neviem, športové, boli oslovené organizácie a kluby, ktoré dostali dotáciu z mesta, aby sa vlastne spolupodielali s nami ako s mestom na príprave dní mesta. Niektorí nám odpovedali, väčšina žiaľ zatiaľ nie. Aj čo sa týka jednaní s umelcami, tak máme zatiaľ zarezervovaný Elan Revival, tí prídu určite. Potom sme v jednaní s folklórnou skupinou Šumiac. Tí by tu mali vystúpiť v nedeľu 14.9. a 15.9. sa dní mesta ukončia vystúpením Žarnova v kostole. Takže zatiaľ asi toľko. Ďakujem pekne. Má ešte niekto do bodu rôzneho niečo, nejakú informáciu? Pán poslanec Ubert. Otázočky nejaké. Najprv tie, čo sa dajú na mieste zodpovedať, a potom tie, čo asi na budúce zastupiteľstvo. A to nie je relácia poslancov, alebo otázky, tak ako prípadne do rôzneho? Do rôzneho otázky. Nech sa páči. Chcel by som sa opýtať pani inžinierky z výstavby, pani vedúcej, že či sa garážnici dohodli nakoniec na voľakom postupe takom reálnom? Skôr asi pani prednosti. Hej. Ale inak stane ešte z toho do rôzneho. Čiže môžeme informovať, bolo už niekoľko stretnutí so záujemcami o garáže. Na prvom stretnutí sa dohodlo, že chcú alebo majú záujem o výstavbu murovaných garáží. Tak sme oslovili firmu Remeslo, ktorá predložila cenovú ponuku. Boli návrhy od samotných záujemcov, že teda majú nejaké firmy, s ktorými majú dobré skúsenosti a mohli by tieto garáže vystavať aj lacnejšie. Firmy sme oslovili, bolo ich niekoľko, je tu prehľad na tomto, na premietaní na stene. Takže takéto ponuky vlastne boli. Najnižšia cena bola od firmy Enspol z Brezna, ktorá bola 6490, ale napriek tomu, že je tá cena už vlastne najnižšia zo všetkých ponúk, aké sme dokázali zohnať, veľký záujem o takéto garáže nie je, máme zatiaľ 10 záujemcov. Je možné, že niektorí odišli k pánovi Forgáčovi, hej, keďže aj on súčasne v tom istom čase chce stavať svojich 7 garáží. No ale možno, že sa zmenia podmienky, alebo čo, neviem, budeme to musieť ešte teda dobre premyslieť, čo ďalej. Čo? Dobre, ďakujem. Stačí takáto informácia? Stačí. Pána riaditeľa by som sa opýtal, 15 parkovacích miest sa hovorilo, že sa bude budovať pri zdravotnom stredisku. Časový horizont, asi tak, plus minus. Ťažko povedať. Tento rok, budúci rok? Tento rok určite. K týmto zámeny zúma vlastne aj k tomu zriadení vecného bremena by malo dosť mesiaci júl. Potom záleží vlastne aj od mesta. Budem žiadať nejaké financie na to, pretože z vlastných na toto. A horizont, zrejme asi predpokladám v septembri schválenie na zastupiteľstve nejaké financie. Do konca roka áno. Realizovať. Mhm. Dobre, na vedenie mesta ešte sa opýtam, fabrika pod Hrbom. Máme nejakú väzbu? Informácie. Nič. Nie. Ešte jednu informáciu o hľadom urbárskeho spolku. Ešte ak už teda informujeme o všetkom, tak môžem ešte povedať, že sme aktívni pri konštituovaní urbára, ktorý bol založený niekedy v minulosti a už nie je zosúladené jeho fungovanie s platnou legislatívou. Takže stretnutie alebo zhromaždenie vlastne všetkých urbárnikov bude 36. o 16. v kultúrnom dome. Je tam strašne veľa tých podielníkov, takže je s tým aj veľa práce, ale snad to všetko dobre dopadne, lebo toho 30. je posledná šanca, keď sa môžu konštituovať a podielníkom je tam aj mesto celkom dosť veľké. Takže keby sa podarilo potom ešte uzavrieť zmluvu s lesmi, aby sa v tých lesoch hospodarilo a nejaké peniaze by plynuli vlastne do spoločnej kasy, tak by to bolo dobre. Ďakujem pekne. Pán poslanec Uberc. Ešte sa opýtam, škôlka na ulici Sládkoviča.
nejaký plán je na obnovu, alebo vlastne ako je to, lebo sme sa nejak bavili o tom v nejakom časom období, že už nejaký úvek to mal. A náš projektový manažer vlastne pripravuje spolupráci s projektantom dokumentáciu a samozrejme nie do konca roka určite nie, ale na budúci rok určite budeme v tomto projektu pôjdeme. Takže by sa to mohlo reálne... Áno, čakali sme na tú výzvu a jednoducho vyšla výzva. Takže vlastne máme aj vyčlenené v rozpočte peniaze asi 10 000 eur na tú dokumentáciu projektov, takže budúci rok určite toho pôjdeme. Ďalšia vec. Nájomné bytovky sa zrealizovali 3 stavebné parcely mesto. V budúcnosti plánuje nejaké? Buď, ja neviem, cez pozemkový fond získať nejaké parcely alebo nejak, tak nejakým spôsobom proste akože... Dokonca tohto volebného obdobia nie. No ale či je nejaká pláne, tak musíme pozrieť troška aj do budúcnosti. My môžeme robiť všetko postupne. Momentálne mladé rodiny mali záujem o byty, tak robíme s bytovkami. Od 2009 roku takisto boli 2 bytovky, v 2014 30 bytov ďalších. Zatiaľ nejaké žiadosti konkrétne, okrem teba možno minulosti na mestskom úrade, neboli na výstavbu rodinných domov, ale samozrejme predstava primátora možno v ďalšom volebnom období bola takáto, uvidíme neskôr. Dobre, a posledná otázka, pri moteli stojí, vlastne motel stojí tam, kde stojí, nejaká informácia je, že sa s tým niečo bude diať alebo nie, lebo nejaké šumy zase išli, ale či mesto má nejakú väčšiu informáciu? Šumy sme nepočuli zatiaľ, ale vieš, že to je v vlastníctve súkromného vlastníka, takže jednoducho my mu nemôžeme rozkladať, aby niečo s tým išli robiť. Poslednú informáciu, ktorú sme mali, to asi aj primátor možno pred rokom informoval, zatiaľ ten pán majiteľ, nebola som ja s ním v kontakte, tak nemám žiadne bližšie informácie. OK, ďakujem. Má ešte niekto do rôzneho? Rôzne ešte. Ak nie, tak by som bod rôzne uzavrela a prešli by sme k bodu 10, interpelácie poslancov, nech sa páči. Aby som sa chcel spýtať. Pán poslanec Repiský. Neviem, či na mesto, či na riaditeľa mestského podniku služieb. Čo s tým smetiskom tam hore na tom Bažíkove? Čo tam je na vyvážané tých konárov a to, čo s tým chceme vlastne robiť? Keby som dala slovo pána riaditeľovi, keďže je správca tejto časti, tohto kvázi smetiska. Kvázi smetiska nie je to skládka bývo, kde sa momentálne z mesta vody môžu iba konáre, halúce a zopilovania z jarného, jeseného a priebehu roka. Bioodpad ako taký zelený vozíme už na skládku oficiálnu ekotransfer pod hrbom, už sa to nemieša vlastne. No a vlastne rieši sa to od horizonte rok a pol dozadu. Do firmy mali sme prislúbené, sú tu 2, vlastne je to Žarnovická energetická, čo kúri s touto štiepkou a je to neviem presný názov, na výrobu elektriky pán inžinier Danko mi povie, čo tu vyrábajú. Že, áno, že vlastne od jeseni, alebo rok dozadu, rok a pol, jedni si to vezmú, druhý si to vezmú, poštiepkujú a už ako boli minulý týždeň do Žarnovické energetické, len bohužiaľ porucha stroja, že nemajú záujem ďalej. Pán inžinier Šestina takisto slúbil, že si to zoberú, nezobrali. Tak sme sa už rozhodli teraz, že je to tam v takom stave, v akom je. Od mesiaca júna vlastnými silami a prostriedkami sa do toho pustíme a spraví sa tam poriadok, pretože bohužiaľ nie je záujem o týchto veľkých odberateľov. Oni najradšej idú do lesa, kde majú priemer 20 a viac stromy a struma je to tam a toto je taká zábavka. No, ale predpokladám, že do 2 rokov aj na trhu sa situácia zmení a už aj o takéto budú mať záujem, lebo už nebude čo štiepkovať inde. Takže trošku sme postali s tým na, by som povedal, trochu planých sľuboch, že čakali a vidíme, že to nemá význam, tak v priebehu letných mesiacov, kedy vlastne vstupujeme do projektu aj s úradom práce, mestský podnik služieb aj mesto, kde by malo vystúpenie nejakých ľudí, pracovníkov, čo si budú
odrábať nejaké veci cez úrad práce. Zhruba my máme, teraz sa pracuje na zmluve, čiže nasadili by sa tam, aby sme to vlastne týmto spôsobom vlastnými silami, prostriedkami chceli riešiť a zlikvidovať, až dali do takého stavu, aby do budúcna k takýmto situáciám nedochádzalo. Nebudeme sa už spoliehať na nikoho, že máme dokonca zmluvy s týmito firmami, len jednoducho neprinútite ich, že poďte sem, no neprídu sem jednoducho. Nemajú záujem, je to pre nich nezaujímavé momentálne. Môžeme po nich informáciu vlastne, alebo odpäť pána riaditeľa, možno je to aj preto, že tam nie sú len tie biologické odpady, nejaké tie konáre, tá tráva, ale to podľa tam je aj stavebný odpad a je tam riziko potom, ako vlastne aj teraz nastala porucha z toho dôvodu, že tam bolo niečo iné, ako tam malo byť. A čo sa týka tie informácie z úradu práce, tak pán riaditeľ prejavil záujem skoro o 90 ľudí z toho počtu, ktorý nám úrad práce ponúkol. Uvidíme, koľký vlastne ponuku príjmu na opracovávanie tých 2 hodín dávky hmotnej núdzi. Takže on, keď nám pristaví ten svoj malý štiepkovač, tak tam, ako povedal, že zábavka, že budú to vlastne čistiť postupne a musíme to zlikvidovať, keďže ako vidíte, že tam už nikto nechce teraz ísť, lebo fakt je riziko, čo sme mali aj informácie od pána Šestino, že on mal nový ten štiepkovač a jednoducho je tam riziko, že tam bude niečo iné, ako tam má byť. Tak zdať len toľko. Ale by som sa chcel ešte spýtať, pri výstave tohoto činžáku bol tam vytvorený zemník, skládka zeminy. Neverím, že to, čo je tam navozené, je stadial, lebo sú tam betóny. Pán primátor slúbil, že keď sa činžák spolauduje, že toto už tam nebude. Chcel by som sa na to spýtať, čo s tou zemou? Neviem, musím zistiť. Neviem, vyššie povedať. Ďalej. Do 30 dní vlastne dáme ako odpoveď, ale momentálne neviem, nebola som tej časti, takže ako to je stave. Keď som tam bola predtým, tak tam bola čisto len zemina, keď začali stávať, ale že sú tam nejaké panely, nemám informáciu. Smetisko robí smetisko, to je. Ďalej by som sa chcel spýtať, pokiaľ viem, tak bolo to ostatné priestranstvo dané do predajmu pánovi Tadianovi, neviem, bolo by ho dobre, ja tam prinútiť, aby to kosil, keď si to zobral do prenajmu, lebo tam je tráva obrovská, takže... Cez právo majetku, takisto dáme informáciu do 30 dní. Áno, bolo to schválené možno asi v februári tohto roku, nezamätám si presne, ale... Lebo na tom priestore bolo... Preveríme, dáme na tom priestore bolo teraz vybudované nejaké parkovisko pre tých bicyklistov, neviem, čo o tom bolo, čo viete, tam navozeného štrku kameňa. Na tomto priestore konkrétne, tak neviem, no je tam... Chaos, teraz sa mi zdá taký, že ako keby to nebolo nikomu. Cyklisti si vlastne upravujú dráhu na svojom pozemku, ale viem, že bol prísľub pána primátora, že vlastne kraja tej cesty, keď tam bol jednoducho, ako povedané, v odzokách bordel, že si tam vlastne tie auta môžu napristavovať, keď majú nejaké podujatie a oni možno budú mať väčšie podujatia, čo mám informácie, do roka možno dve. Takže stále to je lepšie, kultúrnejšie takýmto spôsobom ako nejaká tráva alebo nejaké konáre. Neviem túto informáciu hodnú pána Tadiana, zistíme, dáme ti vedieť. Ešte by som sa chcel spýtať. Zrejme je taký boom teraz internet, neviem, či my teda ako mesto sa môžeme vyjadriť k tomu, čo títo robia, ale to keby ste videli, čo tam sú naťahané za káble na tej ulici Slobody, no to je neuveriteľné. Tam už je tak dole nízko previsí kábel, že odočiaľne rukou, takže neviem, kto to Anka má nejakú správe toto, či oni sa pýtajú mesta, že tu idú niečo takéto robiť, alebo nejdu robiť. Pokiaľ nejdu po našich stĺpoch, ktoré sú vo vlastníctve mesta, tak vlastne nedávame my na to súhlas, takže... To je strašné, tam ste to videli. To... Zase to musí byť v nejakom súhľade. Musíte byť v súhľade niečoho, výška. Ešte až by ste robili okolo tých oprav, tých chodníkov, neviem, bude ešte robiť tá firma? By som poprosil, keby skrátky tam veľa ľudí strašne chodí do roboty, tam popod mňa tá ulica, čo bolo aj to osvetlenie spravené, nie ulica, ten chodník, že by to bolo dobre trošku tam upraviť, no je to taký ten asfalt. Ten chodník nebol plánovaný teraz, ale oddelenie výstavby si môže poznačiť, môžeme ísť pozrieť, akom to je stále. Toľko z mojej strany, ďakujem pekne. Všetko. Má ešte niekto ďalší? Pani poslankyňa Richterová. Mám som poprosiť vyčistiť diarty. Dalo by sa Češťačná zákonická hruta osloviť u správu CIES. Tak, či si pani vedúca z oddelenia výstavby,
žiadosťou vyzveme regionálnu správu ciest a uvidíme, keď sa im podarí prísť. Ďakujem pekne. Pán poslanec Zdenko Hajdóni. V prvom rade sa chcem poďakovať, že sa podarila nejaká úprava na komunikácii v miestnej časti, tam tej prvej dedine. A v druhom rade by som chcel sa spýtať, či je vypracovaný nejaký plán kozby, keďže aj my máme pohrebisko tam na Rovinskom podaní, či je vypracovaný nejaký plán ďalšie kozby tohto pohrebiska, alebo kolego je to v takom stave. Pán riaditeľ má správe takisto cintorín na Podzámči, takže on má určite nejaký plán na kosenie. Cintorím Žarnovice, čo tam išlo vždy, že Žarnovica potám čerokom do jesenia. Čiže v dohľadnej dobe bude vykosený aj cintorín. No. Dobre. A pri cestách, teda pri komunikáciách, čo sú podnutia, tie veci, ktoré sa budú teda v rámci druhej kozby? Mám informácie, vlastne pán Barborík, teraz bol niekde mimo, ktorý zazvonený je pre túto čas, tak prislúbil, že koncom budúceho týždňa že pôjde kosť na Podnamčie. Zo správy majetku komunikoval s ním zamestnanec, takže takú informáciu mám. Dobre, čiže v zmysle nejakých tých pozemkov, ktoré sú majetku mesta. Dobre, ďakujem pekne. Keby som ja chcel poďakovať za detičky tam na tej našej ulici, že to zveladilo tamto detské ihrisko, že to teraz sa páči. Zveladilo sa, opravuje sa len trošku občania, keby boli všímaví, lebo toto detské ihrisko bolo tak zničené a zdevastované, ako keby malo nie 4 roky, ale minimálne 20. Je tam taký väčší šarvancí, koľkokrát večer, no tak už. Treba trošku okriknúť, dohliadnúť, lebo potom je problém, že nájsť viníka, keď otrhne sa hojdačka, otrhne dosku, tak treba stavať mestskú políciu, keď tam vidíte nejaké nekalé veci, čo sa robia. Ďakujem pekne ďalej. Pán poslanec, poslanec. Ja by som mal otázku na pani Šaliovú, čo sa týka platby daní a čo ma najviac by ma tak zaujímalo, tak to sa týka právnické osoby, či to tam hlavne jednak preglejka a podobné takéto podniky, či tie dane prídu do mesta, alebo sa na ne dlho čaká, sú tam nejaké splátkové kalendáry a tak ďalej. A tak AMB. Tak vzniknúme vlastne k 30. júnu. Ja teraz nemám pripravené to vyhodnotenie, ale tak väčšina právnických osôb platí. Dá sa povedať, že väčšina právnických osôb platí, len neviem teraz to také vyhodnotenie. Môžem ho pripraviť vlastne a k tomu budúcemu zastupiteľstvu. Tak percentuálne zhruba, či to tak vychádza. Tam neboli nejaké prieťahy, sankcie a podobne. Riešime vlastne hneď. Pokiaľ sú problémy, tak snažíme sa hneď riešiť minimálne teda záložným právom, takže ale zatiaľ sme neriešili vlastne tohto ročné, takže máme ešte stále dosť také administratívnej práce vlastne s fyzickými osobami, takže budeme to k 30. júnu vyhodnocovať a vlastne následne riešiť. Ale právnické osoby v podstate. Alebo aj našom zastupiteľstve, keď v júnu budú robiť takú inventúru, týchto pohľadávok, v septembri bude stačiť, alebo písomne? Úplne stačí, tak malinko. Ďakujem pekne, pán poslanec inžinier Štefanča. Ďakujem za slovo, ja by som chcel nadviazať na pána poslanca Oslanca s tým, že obdobnú informáciu v prehľadnej tabuľkovej forme si žiadala komisia financií a správy majetku. Takže dá sa využiť aj tento materiál, ktorý nám následne bude poslaný pani Záhorcovou, vedúcou finančného odboru. A je môžem byť potom preposlaný aj tebe. No, okay. Pokiaľ to uvítaš alebo tak, takže pretože komisia financií sa zapodieva týmito záležitosťami. Jednak nejedná sa len o dane z nehnuteľnosti. Žiadame si o prehľady kompletné, či už sú to dane za ubytovania, dane z výberu, za komunálny odpad, dane za psa a všetky náležitosti alebo príjmy mesta takéhoto charakteru. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte má niekto z poslancov do tohto bodu? Ak nie, tak by som uzavrela bod 10 a otváram bod 11, interpelácia občanov. Máme tu občiansku verejnosť. Máme za kamerou, sa páči. Dobrý deň, ja som chcel vás poznať, ale povedať vám o mojom projekte, ktorý som spravil, o stredoškolskú prácu. Tento projekt mi podporila dosť značnej miere Speedbacku,
o ktorom sa pred chvíľkou povedalo, že vlastne robí 6 pretekov po 2000 eur od mesta, čo nie je pravda. Okrem môjho projektu robí pravidelné tréningy 2x týždenne, však všetci môžete vedieť, v Žiari boli pravidelne chodia, robia aktivity, takže to, čo povedal, je na pováženie. Ďalšia skutočnosť v rámci toho môjho dokumentu, ktorý sa volá Jazda bez brzd, je to historický dokument mapujúci celú históriu ploché dráhy na Slovensku. Nie je to len ploché dráha, ktorá je tu v Žarnovici, ale to by si bola aj v Bratislave, Košiciach, Poprade, Piešťanoch a iných mestách. Tam táto história ploché dráhy skončila rokmi 60. Tento dokument má 51 minút, nahováral zo známy moderátor zo Slovenskej televízie Jan Plesník. Ak viete, tak jeho pani manželka pochádza z nášho kraja, tak aj kvôli tomu bol upozornený a bol poprosený odhovoriť, či by ho nenahovoril. Ďalšia vec, ten dokument i na profesionálnej úrovni, čo môže svedčiť aj o tom, že po prvýkrát v histórii Žarnovice dostane Slovenskej televízii priestor nie len minútu a pol spravodajský, ale pravdepodobne dostane aj ten 51-minútový dokument do Slovenskej televízii, čo by mohlo byť septembrí. Pre Žarnovičanov som chcel nachystať niečo špeciálne, keďže takúto možnosť nemá Žarnovica každý deň a momentálne prebiehajú rokovania s mestom, s pani viceprimátorkou o tom, že by tento dokument mohol byť aj verejne premietaný a mohla byť spravená vlastne nejaká predpremiéra, kde by boli pozvaní všetci, ktorí pomohli a podporili tento dokument. Celkové som veľmi rád, že sa podarilo takéto niečo spraviť, však pani viceprimátorka tiež môže povedať, ona už videla, že nie je to len niečo také povrchné, ale išli sme skutočne do detailov a mesto týmto dokumentom si myslím, že keď by odvyslanie Slovenskej televízii dostane to, čo dlho už nemalo tú takú reklamu po verejnoprávnej televízii, ktorá chýba po tej dráhe. Takže chcem poďakovať plnom rade Speedway klubu, vďaka bez ktorého by to nešlo a vďaka ochote, aj keďže môj brat je síce predsedom Speedway klubu, ale aj inými členmi, ktorí boli ochotní so mnou spolupracovať a podporili ma aj finančne a nie len rečami a tým, že nedá sa na začiatku, keďže na začiatku bolo tu povedomený, keď som robil tento dokument, aj klub ANK, špeciálne jeho jeden člen, ktorý patrí do vedenia klubu. Bohužiaľ, moje zábery, ktoré som zo Slovenského filmového ústavu mal dostať, aj dostal som do Slovenskej televízie, som ja si uhradil z vlastných peňazí, po prípade pomohla mi Slovenská motoristická federácia, ale tieto zábery bolo treba zaplatiť, čo z druhej strany chce niekto zadarmo, čo je smutné od študenta pýtať niečo zadarmo. Takže vzhľadom k tomuto ďakujem Speedbacku, že mi dal takú možnosť a podporil ma v mojom dielu maturitnom, ktoré dúfam, že bude úspešné aj na môj. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja som ešte chcela vlastne informovať, myslím, že sa dohodneme s tvorcom tohto dokumentu, že by možno na tento dokument bol vysielaný aj v rámci Dní Žarnovice, že bolo by to možno fajn, že vlastne história plochá dráha je tam o Žarnovici, je tam o slovenskej ploché dráhe a že by to možno zapadlo aj do tohto podujatia, ktoré plánujeme v septembri. Keďže nemáme inú občiansku verejnosť, pristúpila by som bodu 12 záver a poďakovala vám za účasť a v posledných bodoch za aktívnu účasť. Ďakujem pekne. Najbližšie zasedenie máme plánované 9. septembra. Dovidenia.